Už len jediné kolo základnej časti Nike Handball Extraligy zostáva do jej konca. To predposledné 17., ktoré bolo na programe po reprezentačnej prestávke v sobotu, spečatilo na poste tretieho semifinalistu košických Crows, ktorí suverene triumfovali na palubovke posledných Topolčian. Žiadny raketový nástup Košičanov sa však v hale v Partizánskom, kde hrávajú Topolčany svoje domáce zápasy, nekonal. Zásluhou talentovaných mladíkov Valenta, Kováča či Vaneka sa Topolčany držali v tesnom závese. Crows sa už tradične mohli spoliehať na presné zásahy kanoniera Hruščáka, ktorý si k 32. narodeninám naservíroval 8 gólov, z toho 5 v prvom polčase. Sekundoval mu nestarnúci hrajúci tréner Radoslav Antl a keď sa súper snažil ubrániť kanonádu zvonku, nestíhal zneškodniť skúseného pivota Capíka. Hostia výraznejšie odskočili až v 26. minúte po sérii 4 gólov. Polčas vyhrali 20-12. Druhú časť odštartovali dva presné zásahy domácich Kováča a Petruša, ktorým ešte stiahli na 14-20, no v ďalšom priebehu už uradovali skúsenosti a najmä nekompromisná túžba Crows po semifinálovej miestenke. Prakticky dokonca držali taktovku duelu v rukách, pričom strelecky exceloval najmä 9-gólový Roman Pecha, ktorý 6 kúskov zaznamenal v druhej časti. Crows si 11-gólovým víťazstvom nad Topolčanmi definitívne zabezpečili svoj postup do vyraďovacej časti. Zároveň si zaistili tretiu priečku, čo znamená, že v semifinále bude ich súperom Považská Bystrica. Zverenci Václava Straku nastúpili na palubovke Šale ako istý semifinalista, no nehodlali Lukačínovcom dovoliť preťať negatívnu sériu pri čísle 5. Odhodlaná Šala, ktorej išlo o každý bod, začala z hurta. Po góloch Poláka a Melníka viedla 2-0. Po odpovediach Valáška a Gardiana v 8. minúte však svietil na tabuli vyrovnaný stav skóre 3-3. V 13. minúte po sérii 4 presných zásahov hostia viedli 9-4, no Šalania sa dokázali spamätať a zabrať aj počas nepriaznivého stavu, ťahaný iba 20-ročným Danielom Polákom, autorom 13 gólov, z toho 6 úspešných sedmičiek. Odchovanec Stupavskej Hádzanej, ktorý patril k najlepším kanonierom prvej ligy ešte v drese materskej Stupavy a dokáže univerzálne zahrať na ľavom krídle aj strednej spojke, nezostal nič dlžný svojej povesti a v tomto zápase robil Považanom najväčšie starosti. Obrovská snaha domácich, vedomých si dôležitosti bodovania v tomto zápase, viedla k tvrdšej hre a častým vylúčeniam na oboch stranách, no Šala dokázala obdivuhodne stiahnuť na polčasových 16-18. Na konci 43. minúty hostia s tradične skvelým Kovačinom v bráne odskočili na rozdiel 4 gólov, ale už o minútu neskôr presným zásahom skvelého Melníka opäť dotiahli na 2 góly. Jeden z najlepších strelcov súťaže Mikola Melník v tomto zápase nasúkal do siete Považanov 8 gólov, z toho 5 v druhom polčase. Napriek enormnej snahe domácich si Považská Bystrica dokázala udržiavať nie veľký, ale spoľahlivý náskok, spoliehajúca na kvalitu spojkového radu, štandardne dobrý výkon Tomáša Vala či 5-gólového Mariana Gardiana, ktorých doplnili krídelníci Martin Briadka s Ivaniciom, dovedná autori 12 presných zásahov. Posledné slovo v závere síce patrilo Šali, konkrétne Polákovi s Adamom Lukačínom, avšak 2 body za najtesnejšie víťazstvo putujú do Považskej Bystrice. Naopak Šali sa po 5. prehre v sérii pomaly zatvárajú dvere do vyraďovacej fázy, kam majú namierené ako Nové Zámky, tak aj HK Košice či bratislavský ŠKP, ktorý bodoval naplno v Hlohovci. Bratislavčania sa zahryzli do svojho súpera od úvodu. Gólmi Vargu, Radkovského, Birdahiča či pivota Rešovského si vytvorili náskok, ktorý síce Sporta gólmi Briadku, Rakúsa či Ševčíka niekoľkokrát stiahla na 2 góly. Po trojgólových sériách hostí v 19. a 23. minúte však ŠKP vyhral prvý polčas 15-10. A gólostroj rozbehli zverenci Dušana Baďuru a Ľubomíra Orosa hneď na začiatku druhej 30 minútovky. A ten zastavil na čísle 5 až presný zásah Lukáša Rakúsa v 36. minúte. To už ale Hlohovec prehrával 11-20. Neudržateľný bol najmä krídelník hostí Richard Modrovský, ktorý 4 zo svojich 5 gólov zaznamenal v druhom polčase. Úspešne mu sekundoval 6-gólový Derviš Birdahič a 5-gólový Marek Mikéci. Sportu ťahal 8-gólový reprezentant Juraj Briadka, no s výsledkom už domáci veľmi nepohli. Dokázali za celý zápas nastrieľať len 21 gólov, a to je na výhru málo. ŠKP si po dvojcifernom víťazstve 32-21 vylepšil pozíciu, v tabulke poskočil na 5. miesto, pričom má dokonca základnej časti k dispozícii ešte 2 zápasy proti Považskej Bystrici a Šali.
Na štvrtú priečku poskočili Nové Zámky, ktoré sa rozbehli práve včas a valcujú svojich súperov jedného za druhým. Naplno bodovali už šiestýkrát v rade a tentoraz si to odniesol HK Košice, ktorý neoplatil Zámčanom prehru na domácej palubovke, ktorú utrpel tesne pred reprezentačnou prestávkou. Ani teraz to však nebolo nič jednoznačné. Skvelý, vyrovnaný zápas, dramatický priebeh a dráma až do samého konca, podobne ako to bolo v Košiciach. Na úvodné góly Tilandyho a Vatkertyho dokázali Košičania odpovedať 9-gólovým guzím a úspešným exekútorom 9 sedmičiek a 12 presných zásahov celkovo Marošom Balážom. Spomínaná dvojica disponuje v súčasnosti excelentnou formou, pričom tá Balážova neunikla ani pozornosti reprezentačného trénera Kukučku. Liptákovci viedli až do 20. minúty, keď na 9-9 vyrovnal Jakub Krajčír. Minútu pred koncom prvej časti nepremenil talentovaný Mikuláš Kučera sedmičku, no v zápäti gólom Tomáša Dévaja vyrovnali Novozámčania na polčasových 12-12. Po zmene strán mali opäť mierne navrch hostia. V 39. minúte po presnom zásahu Matúša Hriňáka, ktorý sa rozohráva po prekonaní covidu a chýbal Košiciam v posledných dueloch, viedli hostia 18-15, no o 3 minúty už bolo opäť vyrovnané. Presadil sa Marek Tilandy. V stretnutí, v ktorom rozhodcovia udelili až 17 dvojminútových trestov, rozhodli Novozámčania o svojom víťazstve napokon až v záverečnej 6-minútovke. Najskôr odskočili na 30-27 a potom dvoma gólmi Mikuláša Kučeru v rade na 32-29. V úplnom závere Vladimír Guzy už len skorigoval na konečných 32-30. HK Košice sa tak posunul na 6. priečku tabuľky, za 4. Nové Zámky a 5. ŠKP Bratislava. Jeho súperom v poslednom kole budú Topoľčany. Zvyšný duel 17. kola medzi Modrou a Prešovom odložili z dôvodu karantény opatrení v týme domácich, a to na 31. marca.